Vo štvrtok 17. marca sa v tabačiarni Holického zámku zišli holickí športovci. Ako je v meste zvykom, oceňuje osobnosti v tejto oblasti. Tento rok tomu nebolo inak. Ocenenie Športovec roka 2021 si z rúk primátora mesta a jeho zástupkyne prevzalo 15 jednotlivcov či predstaviteľov športových klubov. Ste tu naozaj tí najlepší z najlepších, ktorí nielenže reprezentujete svoje oddiely a svoje športové pôsobiska, ale reprezentujete aj mesto Holíč a niektorí z vás aj Slovensko. Za to vám patrí naozaj veľká vďaka. Ale tie vaše výkony a to vaše pôsobenie, samozrejme, že by nebolo možné bez tej usilovnosti, mnohokrát odriekania a samozrejme nad rámec svojho voľného času a nielen seba samého, ale aj tých najbližších. Preto veľké poďakovanie z mojich úst musí ísť aj tým, ktorí vás vedú, či už sú to rodičia, vaši tréneri, konzultanti v škole a všetci tí, ktorí sa spolupodieľajú a není ich vidieť na tých vašich výkonoch. O to viacej si cením tú aktivitu a tú prácu, ktorú v prospech toho verejného záujmu vykonávať. Ešte raz veľká vďaka. Aj mesto Holíč sa snaží v rámci svojich finančných možností riešiť a pripravovať takéto pozitívne podhubie a podmienky pre vašu športovú činnosť. Ešte raz za toto patrí veľká vďaka aj vám, ale aj tým, ktorí tie podmienky pripravujú. Čiže môžem vám prislúbiť za mesto, že vždy bude stáť pri vás, že vždy vydá maximum na to, aby všetko sa mohlo ďalej ešte zlepšovať. Som presvedčený, že tie ocenenia si odoberú a budú predané naozaj tým najlepším. A tí, na ktorých to, jak si nevyšlo v úvodzovkách, tak treba pridať, aby sme sa tu takto o rok mohli opäť stretnúť a odovzdať tie ceny aj tým iným alebo tým ostatným. Ešte raz veľká vďaka a želám všetkým nám tu, jak sme, aby táto sezóna športová v roku 2022 bola ozaj plnohodnotná a o mnoho úspešnejšia a kvalitnejšia ako tie dve sezóny dozadu. Športovcami roku 2021 boli Marek Rehák, ktorý ako jediný Slovák úspešne dokončil najnáročnejší Spartan Endurance Agoge v Abu Dhabi. Ďalšou ocenenou bola Lenka Mlinková, ktorá je členkou slovenského boxer klubu a v roku 2021 dosiahla mimoriadne výsledky v oblasti kinológie. Filip Lazícius bol taktiež ocenený, keďže sa venuje pretekom na minibajkoch a v roku 2021 získal prvé miesto v Pardubiciach. Medzi ocenenými nesmel chýbať ani Kristián Daniel, ktorý je odchovanec športového klubu Box Club Holíč, ktorý sa vrátil z Ameriky, kde rozbieha svoju profesionálnu kariéru. U boxerov ešte chvíľku ostaneme. Okrem Kristiána získali ocenenie jeho kolegovia. V kategórii mládeže bol ocenený Lukáš Vymyslický, ktorý taktiež pôsobí v Box Club Holíč a získal prvé miesto na majstrovstvách Slovenska v roku 2020 a tento titul obhájil i v roku 2021. V Box Club nie sú len chlapci, ale aj zástupkyne nežnejšieho pohlavia. Ich reprezentantkou je Valéria Lasáková, ktorá získala striebro na majstrovstvách Slovenska v roku 2020 a zlato v roku 2021. Ocenenie ma prekvapilo a som veľmi rada. Koľko rokov boxuješ a teda ako sa tomuto športu venuješ? Boxu sa venujem 2 roky necelé. 3 roky, keď doštudujem, chcem odcestovať, tak dúfam, že sa mi podarí v zahraničí odštartovať profesionálnu kariéru. Tak ako si vážiš toto ocenenie? Tak vážim to nesmírne a
Ďakujem primátorovi a mestu Holíč, že som tady, jak som, lebo pamätám si, keď som bol malý, tak som tu biehal v týchto místnostiach a momentálne som ocenovaný jak najlepší športovec roka, tak si to veľmi vážim. Vrátil si sa teraz z Ameriky, aké to tam bolo, ako si si užil zápasy? To je super, boxujem tam v najlepším klube na svete a som rád, mám posledné prvé zápasy profesionálne, kde začínam aj svoju kariéru v TMT a zápas som prvý svoj vyhral a takže a ideme ďalej. No. Takže sa môžeme tešiť na ďalšie víťazstva? Určite áno, toto je len začiatok. Ako si vážite takéto ocenenie, nielen ako klub, ale aj ako tréner? Tak je to hlavne o ich prístupe k boxu, tým, že sa snažia a tie výsledky vybojovávajú skoro sami s našou pomocou na tréningoch a pri ringu. A môžeme sa v Holíči tešiť aj na nejaké profesionálne zápasy postupne? Profesionálne neviem, ale mali sme tento rok na pláne majstrovstvá Slovenska. Z toho zišlo, lebo je toho veľa. Myslím, v októbri bude určite tady prvá slovenská liga najvyššia a ešte nejaký turnaj určite vymyslíme. V mládežníckej kategórii boli ocenené i Ema Štermenská, volejbalistka, ktorá je hráčkou reprezentačného slovenského volejbalového tímu, a tiež Simona Gorbatenková, ktorá sa venuje atletike, kde dosahuje krásne výsledky. V tejto kategórii nesmie chýbať ani Lukáš Horínek, ktorý je členom športového streleckého klubu Beta 77 a svojimi výkonmi dokazuje, že patrí medzi najlepších. No vážne si to veľce pekne a som rád, že som sa zúčastnil takéhoto ocenenia a vážne si veľmi toho. Plánuješ aj ďalej pokračovať v kariére športovca alebo máš nejaké iné plány do budúcna? Áno, plánujem. Rád by som sa dostal na olympiádu, ak to bude možné. Veľmi ma to baví, tá športová streľba. Som veľmi rada za toto ocenenie, pretože už trénujem veľmi dlho. Tak behám hlavne 1500 prekážky a hlavne také dlhšie aj 3 km a tak. Plánuješ aj pokračovať ďalej v športovaní? Áno, určite plánujem, keďže som teraz na športovom gymnázium, takže tam budem určite športovať. Tieto maličkosti ma veľmi posúvajú dopredu, lebo je to vážne čest byť ohodnotená za niečo, čo ma toľké roky baví a posúvať ďalej aj z mesta, kde som vyrastala, a je to vážne super a strašne to cením. Plánuješ aj pokračovať ďalej v kariére? Určite áno, veľmi rada. Určite by som rada išla aj niekde mimo Slovensko do sveta a budem robiť všetko preto, aby sa mi to podarilo. Matúš Bubeník je Holíčan, ktorý patrí k atletickej špičke a zúčastnil sa i olympijských hier v Pekingu a v Rio de Janeiro. Ďalším oceneným bol aj Ivan Zboril, ktorý získal ocenenie pre futbalový oddiel TJ Iskra Holíč, ktorého je aktívnym členom. Okrem jednotlivcov boli ocenené i športové kluby. Jedným z nich je už teda spomínaný box klub Holíč. Tými ďalšími sú hádzanársky oddiel TJ Iskra Holíč, ktorý v tomto roku oslaví 60. výročie svojho založenia a dlhoročne reprezentuje mesto na celom Slovensku i v zahraničí. Ocenenie nechýbalo ani klubu turistov Holíč, ktorí v roku 2021 zveladili a obnovili prevádzku chaty Kamenej Búdy v Zlatníckej doline, čím oživili tak dávnu tradíciu tejto turistickej oblasti. V kategórii trenérska činnosť získala ocenenie Karin Hepnerová, ktorá vedie atletickú škôlku AK Junior Holíč, kde pripravuje a hľadá budúce atletické talenty. Všetkým oceneným blahoželáme a prajeme v budúcej kariére mnoho zdravia a síl.